Prajem všetkým krásny dobrý večer. Toto je webinár o biohumuse od spoločnosti Utera, ktorá ponúka produkty, ktoré dokážu vyriešiť problém vyčerpania pôdy. Hlavne sa budeme zameriavať na ten produkt biohumus, čo sa týka pôdneho elixíru a plus aj biohumus ako biohnojivo. Čiže postupne si ukážeme všetky výhody daných dvoch produktov a celkovo prejdeme základné veci ohľadom tejto novej témy. Najprv by som sa rád predstavil. Moje meno je Jozef Ileš. Som top expertom a zároveň kurátorom pre Slovenska ohľadom spoločnosti SVC, čiže celým menom Skyward Community. A s danou spoločnosťou spolupracujem už od roku 2016, čiže tento rok to bude 8 rokov, čo fungujem v danom projekte. Prioritne riešime dopravu cez strunovú dopravnú technológiu, ale teraz vlastne pár mesiacov už je spustený aj nový smer alebo nová oblasť, ktorú ideme zastrešovať, a to je práve to obnovenie pôdy, pretože mnoho pôd po celom svete je vo veľmi zlom stave a práve preto sa ideme zameriavať aj na ten biohumus a o tom si dnes povieme vlastne podstatne viac. Mám s tým aj osobnú skúsenosť, pretože v minulom roku v lete som bol na výlete v Bielorusku, kde je aj postavený ekotechnopark, kde sú postavené testovacie trate ohľadom tej dopravy. A za týmto komplexom je aj v podstate závod na ten biohumus a na pôdny elixír, čiže ten vývoj už prebehol, všetko je pripravené a aktuálne sa tento rok ide budovať veľký výrobný závod v Emirátoch. A práve preto sa dnes budeme baviť o tejto novej príležitosti. Na tomto obrázku, alebo sú to tri obrázky dokopy, tak môžete vidieť, na po pravej strane je ten pôdny elixír tekutina, ktorá sa už predáva v rámci Bieloruska. A najneskôr budúci rok sa začne vlastne predávať aj v iných krajinách, prioritne na arabskom poloostrove. Čiže čo sa týka toho, mám aj jednu vzorku, ukážem vám ju na kameru, verím, že to bude vidieť. Čiže takto to vyzerá, je to taká litrová fľaša s tým, že má to veľa veľmi dobrých vlastností, o tom si o chvíľku povieme viac. Čiže toto bude nosný produkt, takže tak, ako to môžete vidieť na tom krajnom obrázku vpravo. Čo sa týka toho obrázku naľavo, tak to je potom ten sypký biohumus, niečo ako biohnojivo. No a v strede je obrázok, ako sa ten biohumus vyrába pomocou špeciálne vyšľachtených dažďoviek. Takže toľko na úvod, poďme ďalej. Čo sa týka trhu s hnojivami, tak je to veľmi, veľmi veľký trh. V podstate používajú sa rôzne hnojiva po celom svete na zaúrodňovanie zeme, ale dovolím si povedať, že nikto nemá takéto hnojivo, takéto doslova biohnojivo, ktoré je 100% organické a nemá, obsahom nie sú žiadne anorganické látky. Napríklad za rok 2021 bol trh s hnojivami vo výške 200 miliard dolárov, čo je veľmi zaujímavá suma. A najväčšie zastúpenie na danom trhu má Ázia, keďže tam žije aj najviac obyvateľov na našej planéte.
No a čo sa týka toho, preto chceme ísť do Emirátov, že oni tam majú veľmi, veľmi veľký problém s pôdou. Väčšinou majú púšte a polopúšte, čiže doslova neúrodné zeme, ale vďaka tomu nášmu biohumusu tak vieme zaúrodniť takmer akúkoľvek zem, dokonca aj tú púšť. Videl som to na vlastné oči, že na púšti vyrastli kríčky, stromčeky, zelené rastlinky, takže fakt, že dané produkty vieme použiť takmer kdekoľvek. Čo sa týka celkovo toho trhu s hnojivami, tak predpokladá sa, že ten dopyt sa bude neustále zvyšovať, najmä po organických hnojivách, ktoré sú vlastne postavené na tom rastlinnom, živočíšnom a minerálnom základe, ktoré presne tie naše dva produkty úplne spĺňajú. Aj preto sa chceme angažovať na tomto trhu, že je veľmi dôležité, čo v podstate celosvetová populácia konzumuje. Čiže čo sa týka pôdy, tak viac než 90% všetkých potravín vlastne vzniká alebo sa vyrába vďaka pôde a takisto aj okolo 90% všetkých farmaceutických produktov. No a je veľmi dôležité, čo jeme a čo pijeme, pretože potraviny priamo ovplyvňujú aj naše zdravie a preto je dôležité, aby sme mali tie potraviny zdravé, bezpečné, nezávadné a plné všelijakých potrebných mikroorganizmov. Celkovo podľa rôznych štatistík, nemám to v tejto prezentácii, ale máme na to tabulky, tak podľa štatistík v podstate máme potraviny oproti minulosti, treba pred 100 rokmi, len nejakých 10% výživových látok obsahujú ako v tej dávnej minulosti. Čiže doslova 90% tých výživových vlastností v potravinách sme stratili za posledných 100 rokov, čo je veľmi zlá štatistika. A ako náhle s tým niečo nezačneme robiť už v najbližšom období, tak budú stále väčšie problémy. Už sú kadejaké nové choroby, nové vírusy, baktérie a tak ďalej. A to je dôsledkom aj čo sa týka stravy, akú konzumujeme. Na tomto obrázku môžete vidieť pána Junického. Je to zakladateľ celého nášho projektu. Čo sa týka toho, tak začalo sa všetko tým dopravným projektom cez strunovú technológiu. Teraz sa začal pred pár mesiacmi, ako som už povedal, rozvíjať tento druhý smer, a to je biohumus od spoločnosti Jutera. No a následne sú pripravené aj ďalšie projekty, napríklad líniové mesta alebo pasívne ekodomy, výroba vakuového skla a tak ďalej. Tých oblastí je mnoho, ale nebudem to dnes rozoberať, lebo nie je to účelom dnešného webinára. Kto bude mať záujem, tak určite oslovte ľudí, ktorí vás pozvali na tento webinár a oni vám budú vedieť sprostredkovať ďalšie informácie. Takže poďme naspäť k téme. Čo sa týka biohumusu, tak je to prírodná organická pôdna prísada, získaná ako výsledok spracovania starostlivo vybraného organického odpadu špeciálnymi druhmi dažďoviek. Práve tie dažďovky sú veľmi kľúčové, lebo tie priamo vyrábajú tento špeciálny druh biohumusu, ktorý je, ako som povedal, 100% organické, čiže biohnojivo. Obsahuje úplný komplex minerálov, enzymov, rôznych vitamínov
ako aj makro- a mikroelementov potrebných pre rast a vývoj rastliniek. Má mnoho veľmi dobrých vlastností. Napríklad zaručuje ekologicky čistú úrodu, ďalej stimuluje prirodzenú aktivitu prospešných mikroorganizmov a enzymov, taktiež posilňuje imunitu rastlín a obnovuje úrodnosť degradovanej pôdy. Tak ako som povedal, vieme v podstate obnoviť alebo zaúrodniť takmer akúkoľvek pôdu, či je to pôda vyschnutá alebo veľmi, veľmi znehodnotená, alebo už vyčerpaná, lebo pamätám si ešte zo základnej školy, že sme sa učili, že po určitom období, po niekoľkých rokoch je dobre tú pôdu vlastne nechať sa ako keby zotaviť a začať sadiť rastlinky napríklad na inej pôde a tak ďalej, aby sa tá pôda obnovila. No ale samozrejme vieme podstatne urýchliť to obnovenie pôdy, a to napríklad použitím rôznych biohnojív, a tam určite vypichnem práve tento náš biohumus, pretože jednak budeme ponúkať na trhu už možno koncom tohto roka, myslím celosvetovo, nielen v Bielorusku, keďže vieme všetci dobre, že v Bielorusku teraz sú rôzne sankcie a podobne, čiže tá geopolitická situácia nie je ideálna a práve preto sa potrebuje postaviť závod v Emirátoch, odkiaľ by sa mohli tieto produkty vyvážať a distribuovať po celom svete. Aj keď gro pôjde na ten domáci lokálny trh v rámci Spojených arabských emirátov. Dobre, poďme ďalej. Tento biohumus, ako som už zopárkrát povedal, je úplne 100% organické hnojivo a to je veľmi dôležité spomenúť, lebo ako som spomínal, na trhu je celkom vysoký dopyt, ktorý neustále bude rásť, ale je tam aj značná ponuka, len mnoho tých produktov má v sebe kadejaké aj anorganické látky, alebo sa vydávajú za organické hnojivo, ale realita je trošku odlišná. Takže my sme zameraní čisto na eko, alebo môžeme to hovoriť aj na bio. Čiže nie sú tam žiadne nejaké škodlivé látky pre človeka. A aj preto je daný produkt úplne neškodný akejkoľvek koncentrácii a na akejkoľvek pôde. Samozrejme, že tá tekutina, tak je to, bude sa rozrábať aj s vodou, čiže preto je tu spomínaná aj tá koncentrácia. Takže tu už môžete vidieť tento druhý a nosný produkt a to je pôdny elixír Jutera, ako som aj ukazoval tú vzorku, ktorú mám položenú vedľa. Je to biologicky aktívna výživa rastlín, obsahujúca rozpustné soli huminových kyselín, fulvových kyselín, huminu, ako aj celé spektrum agronomicky cenných mikroorganizmov s vyššou koncentráciou. Práve tento pôvodný elixír je veľmi dôležitý používať na tú obnovu danej pôdy v akomkoľvek regióne. Ideálne je využiť kombináciu oboch produktov, čiže aj ten sypký biohumus a aj ten pôvodný elixír Jutera, s tým, že tento pôvodný elixír Jutera sa vytvára pomocou starostlivo vybraných aerobných a anaerobných prvkov z prospešných pre pôdu, na vývoj ktorých sa aplikoval autorský vzorec výživy. Pán Junický to celé vymyslel, má na to aj patenty, tak ako má aj mnohé patenty ohľadom dopravy. No a základnými surovinami daného elixíru sú najmä hnedé uhlie, melasa, med, biohumus a aj ďalšie organické prvky.
Máme k tomu aj rôzne videá, takže koho by to zaujímalo, určite vieme potom doposlať aj konkrétne videá. Nechcel som to dávať do dnešného webinára, aby sa nám webinár zbytočne nepredlžil, ale máme také veľmi dobré, skoro 6-minútové video, kde je vysvetlená celá podstata a potom máme aj kratšie také minútové videjka. Takže určite plus máme rôzne brožúrky, rôzne materiály, či už v elektronickej podobe alebo aj v tej papierovej, tak kohokoľvek budú tieto veci zaujímať bližšie, tak vieme potom poskytnúť dodatočne ďalšie materiály, aby ste boli ešte viac v obraze. Pretože fakt, že je dôležité, čo jeme a čo pijeme a akú pôdu máme. My na Slovensku ešte sme na tom celkom relatívne dobre, ale či Afrika, či ten arabský polostrov a mnohé ďalšie regióny majú veľmi znehodnotenú alebo zdegradovanú pôdu a tam bude kľúčové používať práve tento náš biohumus a pôdny elixír. Na druhej strane vieme ho používať určite aj na Slovensku, pretože má mnohé dôležité vlastnosti, o tom si o chvíľku ešte povieme viac. Čo sa týka tých etap, ako sa získava daný pôdny elixír, tak môžete to vidieť pred sebou. Čiže najprv je tam prísun rašeliny, respektíve uhlia. Potom sa dané uhlie a tá rašelina extrahuje, respektíve extrahujú sa tie huminové kyseliny. Následne nastáva optimalizácia zloženia a úprava stupňa kyslosti, pretože aj pôda má svoje pH, tak ako napríklad aj ľudský organizmus, čiže je veľmi dôležité, aby tá pH, tá kyslosť bola optimálna. Potom sa tam zavádza bakteriálny inokul. To je v podstate taká ako baktéria. No a na konci vlastne už vychádza ten finálny produkt a to je pôdny elixír. No a čo je veľmi dôležité spomenúť, to sú tie vlastnosti daného pôdneho elixíru, pretože výrazne zvyšuje úrodnosť a kvalitu poľnohospodárskej pôdy a produkcie. S tým, že máme už aj konkrétne výsledky za rok 2022, keďže, ako som povedal, ten vývoj je už ukončený. Ten prebehol celý v Bielorusku. Môžete vidieť aj na tejto fotografii, že tie paradajky sú podstatne väčšie ako bežné paradajky, čiže aj sa zvyšuje veľkosť tých potravín vďaka nášmu biohumusu a pôdnemu elixíru. Čo sa týka tej úrodnosti, tak tam na základe štatistík a na základe reálnych výsledkov vieme v podstate garantovať zväčšenie úrodnosti o 30 až 50 %, čo je veľmi zaujímavé číslo. Konkrétny príklad, ak na nejakej výmere pôdy máme úrodnosť napríklad 5 tón obilia, tak ak by sa vďaka daným produktom zvýšila tá úrodnosť o 50 %, tak z rovnakého pozemku by bola potom úrodnosť 7,5 tony, čiže to je veľmi, veľmi zaujímavé číslo. Ďalej tento pôdny elixír výrazne urýchľuje rast a vývoj rastlín, obnovuje a udržuje úrodnosť pôdy, taktiež reguluje a normalizuje pH pôdy, o tom sme si pred chvíľkou hovorili, a taktiež aj chráni rastliny pred rôznymi chorobami a škodcami, keďže výrazne zvyšuje imunitu a odolnosť daných rastliniek.
alebo aj napríklad ovocia, zeleniny. Vďaka týmto produktom sa budú dokonca aj pestovať rôzne huby, liečivé rastliny a taktiež vďaka biohumusu vieme aj chovať napríklad prepelice. Čiže to využitie je pestré. No a poďme ďalej. Medzi prednosti produkcie patrí najmä to, že sa využívajú v podstate čisto len prírodné organické zložky. Hej, čiže ako som povedal, celé je to bio alebo eko. Ďalej je tam vyvážený obsah organických zlúčenín. Taktiež je tam prítomnosť tých solí huminových kyselín a celého radu agronomicky cenných mikroorganizmov. Je tam viac ako 1000 rôznych druhov mikroorganizmov a dokopy sú to milióny mikroorganizmov. Čiže tie sú veľmi dôležité kvôli tým výživovým vlastnostiam a kvôli tomu, aby tá pôda bola čo najúrodnejšia. Tento produkt alebo tieto produkty patria do kategórie bezpečných látok, keďže sa využívajú čisto len tie prírodné organické zložky. No a tak, ako som spomínal, napriek tomu, že ten trh s hnojivami je veľký, tak neexistujú žiadne analogické hnojiva. Čiže by som povedal, že nemáme priamu konkurenciu, lebo nikto ešte na trh neuviedol rovnaký produkt alebo veľmi, veľmi podobný. A špecifikom je najmä to, čo som tiež už zo dvakrát spomínal, že máme špeciálne vyšľachtený samostatný druh dažďoviek. Taktiež máme presne vyvinutý autorský vzorec výživy, ktorý je jedinečný a je patentovaný. A taktiež spomeniem, že sa zhromaždila banka pôd z rôznej úrodnej aj neúrodnej pôdy. Čiže aj tá neobrábaná pôda, ktorá bola dodaná z vyše 105 ekologických čistých oblastí sveta z 5 rôznych kontinentov planéty. Aj zo Slovenska sme tam doniesli rôznu pôdu, pretože tá banka pôd sa zbierala priamo v Bielorusku ešte v rokoch 2019-2020. Celkovo ten vývoj prebieha už viac ako 5 rokov, čiže konečne sme vo fáze, že to vieme uviezť na trh aj vo veľkom. Zatiaľ sú dané produkty dostupné len v Bielorusku, keďže je problém to kvôli tým sankciám vyvážať a práve preto ideme do tých Emirátov, kde už bude môcť sa riešiť ten celosvetový export. Takže tak, poďme ďalej. Samozrejmosťou je, že máme aj rôzne certifikáty a rôzne povolenia, ktoré sú samozrejme nutnosťou. Môžete vidieť tieto rôzne certifikáty na pravej strane obrazovky. Čiže máme certifikáciu aj na biohumus, aj na ten pôdny elixír Jutera. A celkovo aj v podstate certifikát ako na tekuté organické komplexné hnojivo pre rastlinky. Čiže to je od Jutera. Čo sa týka posudkov kvality, tak máme to od rôznych inštitúcií, napríklad od Ústavu pôdoznalectva a agrochemie v rámci Bieloruska. Ďalej od štátnej vedeckej inštitúcie Ústavu pre manažment prírody Národnej akadémie vied Bieloruska a taktiež od Bieloruskej obchodnej a priemyselnej komory. Preto sa to týka všetko Bielorusko, keďže som povedal, že celý ten vývoj prebehol priamo v Bielorusku a tam sa všetko vyskúšalo, otestovalo a
tam sme aj získali reálne výsledky, ktoré sú viac ako skvelé. Produkcia Jutera je veľmi žiadaná a bude sa dať použiť v troch hlavných oblastiach, najmä v poľnohospodárstve, aj na štátnej úrovni. Čiže tým, že vieme obnoviť alebo zaúrodniť takmer akúkoľvek pôdu, tak je to vhodné v podstate vo všetkých krajinách. Vďaka tomu si budeme pestovať zdravú a chutnú zeleninu, ovocie, rôzne bobuľoviny a najmä pre osobnú potrebu. Taktiež vieme uspokojiť aj súkromných farmárov, pretože budú vedieť pestovať prírodné produkty bez chemických prísad a prímesí a sú viaceré farmy po celom svete, súkromné, ktoré sa zameriavajú práve na to, na tú eko alebo na tú bioprodukciu. Dokonca aj vo veľkých supermarketoch vieme kúpiť tieto bioprodukty. No a dané produkty, tento biohumus a pôdny elixír vieme využiť aj napríklad v kvetinárstve a vieme využiť napríklad na urýchlený rast rôznych kvetov, rastliniek a podobne. Čo sa týka toho, tak jedna vec je produkcia a vybudovanie tohto výrobného závodu v Emirátoch, čo som spomínal. Taktiež je potom veľmi dôležitý marketing a už konkrétny predaj, čiže vždy je potrebné predaj podporiť marketingom alebo reklamou. Bude sa to zameriavať na budovanie značky a na budovanie povedomia o produkte, kde do popredia pôjdu slovné spojenia alebo slova ako napríklad prirodzená úroda, bezpečnosť produkcie, láska k rodnej hrude, ekologickosť a tak ďalej. Čo sa týka značky Jutera, tak tam chceme preraziť hlavne cez dva najdôležitejšie faktory, a to je kvalita a cena. Vieme poskytnúť v podstate jeden z najkvalitnejších produktov na trhu, o tom sme presvedčení a máme reálne výsledky. A taktiež vieme dať veľmi dobrú cenu. V podstate tým pádom vieme aj konkurovať iným spoločnosťam, aj keď, ako sme si dnes hovorili, priamu konkurenciu nemáme, lebo nikto nemá rovnaký produkt na trhu. A toto sú dve najdôležitejšie veci, že keď vieme preraziť na trhu kvalitou a aj cenou, tak sme odsúdení na úspech, ako sa hovorí. Pretože cena a kvalita rozhoduje úplne o všetkom. Tým, že máme jedinečné zloženie, veľkú účinnosť produktu s reálnymi výsledkami, tak vieme odporúčiť dané produkty pre efektívne využitie a pestovanie rastlín. A ako som povedal už viackrát, vieme zastrešiť takmer akýkoľvek región. No a preto som spomínal, že je najlepšie používať kombináciu oboch produktov, čiže to je ten sypký prírodný biohumus a pôdny elixír, tá tekutina vo fľašikách Jutera, pretože pomáhajú zvýšiť úrodnosť a pestovať zdravé ekologické potraviny. A toto je kľúčom ku všetkému, keďže potraviny budú vďaka týmto produktom výrazne chutnejšie, aromatickejšie, voňavejšie a úrodnosť pôdy sa zachová na mnoho rokov. Je dôležité začať obnovovať pôdu už teraz, pretože keď začneme teraz, tak na celkovo vieme dať danú pôdu celosvetovo na globálnej úrovni do poriadku v najbližších 15-20 rokoch. Ale keď začneme túto otázku, ktorá je
viac ako paliva riešiť až o nejakých 30 rokov, tak na obnovenie pôdy bude treba podľa výpočtov až okolo 150 rokov a celkovo ako ľudstvo vôbec nejdeme správnym smerom, keďže sú na to veľmi dobré dokumenty alebo dokumentárne filmy, čo odporúčam pozrieť, Nepríjemná pravda 2 a mnohé ďalšie, kde sme v podstate najhoršie v rôznych štatistikách, teplota Zeme a ja neviem, čierna diera a tak ďalej, respektíve ozonová diera a x ďalších vecí. Čiže potrebujeme začať riešiť ekológiu ako takú. Za posledných x rokov sa veľa rozpráva o ekológii, ale málo sa koná, čiže je na čase začať riešiť túto kľúčovú tému v podstate pre udržanie života na tejto našej planéte Zem, keďže ako náhle si zničíme alebo zahubíme prírodu, kde patrí aj samozrejme daná pôda, o ktorej dnes celý večer hovoríme, tak kľudne sa môže stať, že zanikne celá ľudská populácia. Ja verím, že sa nikdy nenaplnia tie najkatastrofickejšie scenáre, ktoré sú, ale neustále sa rozširujú púšte, pôda vysychá na viacerých územiach a bude sa to zhoršovať, budú problémy s pitnou vodou. Tu taktiež na Slovensku máme obrovskú výhodu oproti mnohým iným regiónom, že máme dostatok pitnej vody, ale celosvetovo tieto veci sa budú neustále zhoršovať. Tým pádom budú migrovať potom ľudia z týchto postihnutých regiónov do regiónov, ktoré takéto problémy mať nebudú, čiže kľudne sa môže stať, že o 10-20 rokov už aj my na Slovensku budeme mať multikultúrnu spoločnosť, keď to tak môžem nazvať. Uvidíme, ako sa všetky veci budú vyvíjať, ale aj preto pán Junický má tú ekológiu postavenú na najvyššej priečke, pretože vytvárame dopravnú technológiu, ktorá je veľmi ekologická a taktiež tento nový smer biohumus od jutery je čisto postavený na ekológii, aby sme dokázali obnoviť celú tú pôdu na globálnej úrovni. Vytvorila sa už spoločnosť Jutera Middle East Agro Industries priamo v Emirátoch. Tá bude vlastne organizovať celú výstavbu výrobného závodu. Momentálne sa vlastne už realizujú prípravné práce a vybuduje sa biosférický skleníkový komplex. Po anglicky Sustainable Biosphere Cluster, čiže trvalo udržateľný biosférický cluster alebo komplex, ktorý bude pozostávať z hlavnej budovy, to je ten výrobný závod. Potom bude tam ten skleníkový cluster alebo ten komplex, ďalej laboratórium a súvisiaca infraštruktúra. Máme k tomu aj podnikateľský plán alebo biznis plán, veľmi zaujímavá brožúrka, kde sú aj rôzne tabuľky a dopodrobná je celý tento projekt rozvrhnutý aj v reči čísel, čiže kto by chcel, aj tento materiál je dostupný verejne. Čo sa týka daného výrobného závodu, tak bude sa budovať v Emirátoch, v ekonomickej zóne Ras Al Khaimah, s tým, že je to najväčšia ekonomická zóna, kde sídli vyše 700 popredných výrobných spoločností z viac ako 100 krajín a z viac ako 50 priemyselných odvetví. Čiže aj daná lokalita nebola vôbec vybraná náhodne, ale je to účelne vybrané, keďže daná lokalita je veľmi prestížna. Medzi prednosti umiestnenia výroby Jutera
patrí napríklad možnosť využitia nákladov efektívnych riešení pri realizácii daného projektu. Ďalej priaznivé zdaňovanie, keďže v Emirátoch sú minimálne dane blížiace sa až k nule. No a tiež veľmi dôležité, že je tam blízko z veľkých logistických uzlov. Čiže potom vieme nadviazať aj rôzne spolupráce s ďalšími firmami a spoločnosťami. Sú tri hlavné etapy výstavby. V prvej etape sa vlastne realizujú prípravné práce. Tá prvá etapa už začala. Buduje sa montáž oplatenia, výstavba pomocných budov a laboratória. V druhej etape sa budú organizovať prístupové cesty, ďalej výstavba ubytovne pre zamestnancov a taktiež projektovanie a výstavba hlavnej budovy. Čiže kľúčová je práve tá druhá etapa, kde sa bude stavať tá hlavná budova, čiže ten výrobný závod. No a v tretej etape sa potom bude projektovať a stavať vnútorný skleník a taktiež sa vyčlení vonkajší pozemok na preukázanie účinnosti produktov. Čiže už sa potom začne aj reálna produkcia, či už to bude zelenina, ovocie, aj tie rôzne liečivé rastlinky a tak ďalej. No a tam ešte dodám, že potom, čo sa týka tých rôznych produktov alebo tej produkcie, aby som bol úplne presný, tak tie sa budú potom predávať na lokálnom domácom trhu priamo v Emirátoch. Čiže či ovocie, zelenina, rôzne bobuľoviny, plodiny, tak oni skoro všetko dovážajú, keďže majú neúrodnú zem a práve preto majú obrovský záujem o tento biohumus. Medzi hlavné princípy projektu patrí, ako už bolo dnes viackrát spomínané, využívanie čisto prírodných zložiek v každej etape, výroba prírodných ekologicky čistých potravín, taktiež veľmi dôležité bezodpadové využívanie všetkých druhov surovín a komponentov, no a samozrejme aj uplatňovanie praktického prístupu založeného na získaných skúsenostiach a vedeckých poznatkoch. Tak ako som povedal, napriek tomu, že sa to všetko ide teraz budovať, tak ten vývoj prebieha už viac ako 5 rokov, čiže je tu dostatok skúseností a na tom vieme stavať. Poďme si ešte zhrnúť základné informácie, lebo už ideme k tým najdôležitejším veciam, prečo si to vlastne celé dnes prezentujeme. Doteraz som sa venoval vlastne tým produktom, aké majú vlastnosti, čo prinášajú na trh a celkovo našej ľudskej populácie. No a teraz sa poďme pozrieť, že z pohľadu nejakej tej zaujímavej príležitosti, pretože aktuálne treba vyzbierať finančné prostriedky vo výške 20 miliónov dolárov. Sú tri kola financovania a termín dokončenia stavby komplexne sa počíta najneskôr niekedy začiatkom budúceho roka. Doba návratnosti investície, keďže sú rôzne investičné balíčky, je vypočítaná na zhruba 3 až 5 rokov. No a potenciálna ročná ziskovosť je zhruba od tých 17,5% do necelých 50%. Začiatok vyplácania ziskov investorom by mohol byť už koncom tohto roka, najneskôr v priebehu budúceho roka bude sa to vyplácať na kvartálnej báze. Tu už môžete vidieť možnosti tých investičných balíkov. Aktuálne prebieha druhé kolo. Prvé kolo bolo veľmi krátke, tam boli aj najzaujímavejšie percentá. Čo sa týka aktuálneho druhého kola, je možné investovať od 500 dolárov maximálne do 100 000 dolárov.
Samozrejme, že čím vyššia je vložená čiastka, tým vyššie je percentuálne rozdelenie zisku, čiže vlastne váš podiel na danom celkovom čistom zisku spoločnosti Jutera. Je možnosť sa vlastne zapojiť aj cez splátkové programy, čiže sú dve hlavné možnosti, a to je jednorazová investícia alebo cez splátkové balíčky. Splátkový balíček sa spláca po dobu 10 mesiacov, čiže napríklad ten 500-dolárový jednorazový balíček je rozvrhnutý na 50-dolárové splátky po dobu 10 mesiacov. Tam sú potom o trošku nižšie tie percentá. Myslím, že o nejaké 2% je to nižšie. Čo sa týka toho, tak ako môžete vidieť v tejto tabulke, časť zisku pôjde pre spoločnosť SVC, čiže Skyward Community, a časť pre US Cavalry, čiže priamo pre pána Junického. Tieto dve kolónky alebo dva stĺpce dokopy dávajú samozrejme 100%. Čiže 100% čistého zisku sa bude rozdeľovať. Záleží od výšky investície. Napríklad pri 100 tisícovej investícii je v druhom kole podiel 55%, čiže viac ako majú tieto dve spoločnosti. No a pri tom 500-dolárovom balíčku je to 26% pre investora a 74% ide pre dané spoločnosti. Očakávaná ročná ziskovosť je trošku nižšia ako dané čísla, pretože je to ovplyvnenie najmä tým, že na začiatku sa neočakáva 100% ziskovosť. Budú tam viaceré náklady, to znamená, že ten čistý zisk sa vždy bude vypočítavať ako rozdiel medzi príjmami a nákladmi, tým, že na začiatku tie náklady budú vyššie, ktoré sa neskôr plánujú znižovať, tak aj preto tá ročná ziskovosť na začiatku bude nižšia ako v budúcnosti v ďalších rokoch. Čo sa týka potom ziskovosť, vieme navyšovať aj napríklad zvyšovaním ceny produktu. Reálne tá fľaška, ten pôvodný elixír bude stať len okolo niečo cez 3 doláre. No a samozrejme je tam veľký priestor potom na zvyšovanie danej ceny. Taktiež môžete vidieť ešte stĺpec očakávaný čistý zisk investora, tak tam je to vyjadrené v dolároch, čiže to sa očakáva v tých prvých rokoch, že takéto sumy by mohli výsť, neskôr by to mohlo byť aj podstatne viac. Čo je dôležité spomenúť, že podpisujeme investičnú zmluvu na 5 rokov, s tým, že tá zmluva garantuje náš vklad, čiže kedykoľvek po 5 rokoch, opravím sa, pred uplynutím obdobia 5 rokov, najneskôr 2 mesiace pred uplynutím daného obdobia, môže investor požiadať o svoje finančné prostriedky a dostane vlastne celý ten vklad naspäť. Samozrejme, za to obdobie tých 5 rokov mu zostávajú aj výnosy. Ako náhle človek nevystúpi z daného projektu a nevyberie si vložené financie, tak po 5 rokoch sa zmluva automaticky predlží na dobu neurčitú a tým pádom daný investor získa doživotné právo na výplatu zisku. Taktiež aj je tam malý bonus úroky za použitie investovanej sumy do projektov. To je vo výške 0,1% ročne, ako keby to bola pôžička do firmy. Čiže je to porovnateľné s nejakými bežnými účtami a podobne. Ten zisk bude ovplyvňovaný už konkrétne zisk pre investora alebo ten výnos.
tak bude ovplyvňovaný dvoma hlavnými faktormi. Kľúčový je celková ziskovosť projektu alebo spoločnosti Jutera. A druhá vec je vlastne výška vloženej investície. A ako náhle je tá zmluva na dobu neurčitú po 5 rokov, tak samozrejme nie len je tam doživotné právo, ale spája sa s tým aj dedičstvo, čiže potom táto zmluva je aj samozrejme dedičná. Takže takto vyzerá investičná zmluva. Je v dvoch jazykoch hlavných, ruštine a angličtine, ale samozrejme máme aj preklad do slovenčiny. Čo sa týka vkladu, tak je možné, respektíve je potrebné byť zaregistrovaný na stránke SVC, Scout Community. Stránka je svc.capital. Podrobnosti vám už povedia ľudia, ktorí vás pozvali na dnešný webinár. No a dá sa platiť kartou, dá sa dobíjať systém aj cez kryptomeny, alebo určite vám budú vedieť pomôcť aj ľudia, ktorí vám ukázali túto zaujímavú príležitosť. Keď sa ešte pozrieme, aspoň v krátkosti, v porovnaní na iné možnosti investičné, tak akcie bežne robia okolo 10%, zlato takisto okolo 10%, striebro je väčšinou na tom lepšie, nehnuteľnosti, prenájom a tak ďalej. Čiže tento projekt treba určite vnímať aj ako diverzifikáciu vášho portfólia, čiže viete podporiť veľmi dobrú myšlienku, lebo ako som spomínal viackrát, je veľmi dôležité, čo jeme, čo pijeme a akú pôdu využívame. Čiže sú tu aj také vyššie ciele, ale samozrejme budú tu aj celkom zaujímavé zisky z daného produktu. Čiže na začiatku sa tam očakáva tá ročná ziskovosť okolo tých 18 až 47 %, s tým, že investuje sa do reálnej výroby s veľmi konkurencieschopným a vysokokvalitným produktom. Ako som povedal, prerazíme aj cenou, aj kvalitou. Máme veľmi dobre preskúmaný celý trh odbytu. No a sú už podpísané viaceré zmluvy a kontrakty. A v podstate, ako som povedal, sme odsúdení na úspech. Čo sa týka toho, tak tie výnosy alebo ten podiel na zisku vieme kategorizovať aj ako pasívny príjem, pretože budeme dostávať každý kvartál daný zisk, čiže každý štvrt rok, to znamená 4-krát do roka. A to percento zisku je pevne stanovené, nebude sa nejako znižovať. Skôr sa očakáva, že tá celková suma výplatná by sa mala zvyšovať, ako náhle sa bude zvyšovať aj ziskovosť. Je to samozrejme garantované a stanovené aj v zmluve. Toto som už spomínal, že ten zisk plánujeme zvyšovať aj znižovaním nákladov a potom aj postupným navyšovaním ceny. Samozrejme, tá cena sa môže potom líšiť v rôznych regiónoch. Čo sa týka toho, tak toto treba chápať aj ako maximálne dlhodobé investície, ale samozrejme tá návratnosť bude z nejakého strednodobého horizontu, ako bolo povedané, 3 až 5 rokov. Výroba nemá žiadne obmedzenia v zmysle trvania prevádzky. Pozemok je prenajatý na 50 rokov s možnosťou predĺženia zmluvy. No a taktiež v závode sa potom neskôr predpokladá aj obnovovanie zariadení a tým pádom aj tie stroje, čo sa nakúpia, tak budú nakúpené na desiatky rokov.
Ešte na záver by som vám rád dal do pozornosti 4 také hlavné webové stránky, kde si viete pozrieť základné informácie. Najdôležitejšia je hneď tá prvá, jutera-svc.com. Funguje samozrejme aj tá ďalšia stránka, tá jutera.by. Tam sa dajú už aj dané produkty objednať, ale len v rámci Bieloruska, lebo je to bieloruská stránka. A tá posledná webová stránka je zase na Emiráty, čiže tam sú informácie z pohľadu toho lokálneho trhu. Takto vyzerá ten hlavný web. Sú tam viaceré svetové jazyky, angličtina, nemčina, ruština, španielčina, ale je tam aj čeština, čiže je to zrozumiteľné aj pre nás Slovákov. Dobre, myslím si, že všetko. Povedal som celú podstatu, takže ja vám ďakujem za pozornosť a verím, že urobíte dobré rozhodnutie, že sa rozhodnete podporiť tento skvelý projekt, ktorý je veľmi potrebný pre ľudstvo. No a to už je odo mňa fakt všetko a prajem ešte pekný zvyšok dnešného večera.